A co, dwa na lukę. Na vrchu lúky, na kraj. To bude vlaha asi behať do oného, do budovy. Na ľahký gír. Poďakuje. Ja som si to prekonal. Tam je hore, jedného sme na sobí. A potom musíme ísť. Potom pôjdeme tu pozrieť, tak ste boli vy. Po kupon. Kde je Alfa 3? Vidíš auto? Pozri sa, aká je to farba tam dole? Od auta doľava hore, bližšie po tvojej strane. Sme úplne na vrchu kopcu. Zóním. Do... A dokedy ho budeme čakať? Dnes teraz môžem nás postrieľať, vieš za to? No daj. Začnem behať. Ti dá utiekať tam. Čo? Ideš behať? Hej? Ja nie. Zdiať, ponožky rúbite. Tak tu ma čaká, že mi hejzám. Poď úplne na vrch kopca. Nie na vrch kopca. Kde? Na vrch lúky, nie na vrch kopca. Na vrch lúky, ale je v kopci. Aha, ja, hej. Mu daj úlohu. Čo? Daj, nech ti zapíše úlohu. Čo, ja teraz sam odbehnem, ty nechceš behať. Spolu tam môžeme ísť. Majko. Vítaj. Tu som bol dole, a kde si tam? Som ťa pochopil. Tak akože z rukou mi utekol. Ľubo išiel na respawn. Hej, zaraz zomrel? No, zase s nimi. Tam sa pokúšajú dobiť dominátor, by šanče. Tam je kontakt. Tam je kontakt. Kde tam? Tam. Vidím ho, vidím ho. Kde? Tam je. Vidím ho. Aha, že je. Pali tu. Pali tu. Poď dole. Poď dole.
Nie dociągnął, gulkuj mu. Ja widzę, gdzie jest. Hej. Wiesz co, on mnie widzi, ja z nim muszę się nigdzie posunąć. Každý z vás si musí doniesť tú mapu, takže keď idete ako tým, všetci mi dajte tie karty, lebo všetci vám to zapíšem. Hej, každému dá obchodník mapu na ten podpis. Nech sa ti páči. Ako to práši, cymbal jeden. Zastrelili mi gulky, 2 metr predo mnou upadali. Díky. Už máme stalkerovskú. O, nadhera. Kde máš artefakt? Nahrávaš? Hej. Kde máš ten artefakt? Už to flagne YouTube za chvíľu. Hej. Vieš čo? Čo? Kde máš ten artefakt? Koľko je peňazí? Koľko peňazí je? My sme už vrátili artefakt. Za 1000 rúbľov. My sme boli u obchodníka. Sme dostali gule, no? Ale akože to je tá istá, či? Nie, to je iné. Takže šapeme ako obchodníkovi, hej? Tak to zarobí. Tu je. Tu je. My idete do obchodu, nie? No. Čo? Ty si uchom chcete prejsť? Neviem, kde ho chce ísť. Čiže práve ja som čakal, že je vrchom lesa. Prebiem, že som spodkom. Vietor máš zľava. Počkej, idem vystreliť, nechaj tam tak samé. Ty blbne ten zasobník, čo? Myslím, že treba. Ja si tu obídem, ja ho dám stáť normálne. Daj ho. Dobre, som mŕtvej, môžeme ísť. Hej, bežte. Obchodne si ich dali? Bacha, lebo aj tu môže byť aj. A to oni nás môžu potrašiť, nie? Aj oni nás môžu potrašiť. No to čo? Som mŕtvej, či nie? Kedy ich poprašiť, nie? Tam sú dvaja, hore, modrý. Dva modrí sú hore, treba dať pozor. Dobre, aj dole sú Ďakujem za pozornosť.
Będzik do jeszcze? Chce mi zaczyć? Dobra, chyba się no, mamy z nami. Tu masz prachy, ja się pozabiję. Rozwiązamy po panku. Czy byś ulili tu? Spustiłeś palbo po... Prepočujem tu trojku, veš? 8.